Milí spoluobčania, v tomto krátkom príhovore sa chcem zaoberať niečím, čo sa tak rozšírilo ako pojem medzi ľuďmi s názvom juvenilná justícia. Predovšetkým chcem napraviť niektoré pojmy a aj vysvetliť, čo ako vaši poslanci v tejto veci robíme a že nám na tom veľmi záleží. Aj my sme otcovia a matky našich detí a v žiadnom prípade si neželáme, aby deti nejakým spôsobom boli aj v našej krajine bráne z rodín. Predovšetkým chcem napraviť pojem. Juvenilná justícia sa zaoberá trestnou činnosťou mládeže alebo na mládeži. Takže nezamieňajme si to s tým, že juvenilná justícia je kradnutie detí. Dôležité je povedať, že náš sociálny systém je veľmi fajn, má však jeden veľký problém, že je poddimenzovaný prostriedkami aj ľuďmi. Čiže má málo ľudí, ktorí sa dokážu venovať tomu, aby sa starali o dobro detí v našej krajine a má málo finančných prostriedkov na to, aby mohli svoju činnosť vykonávať kvalitne a v dostatočnom rozsahu. Každopádne, dôležité je, že v našej krajine 60 až 80% detí, ktoré sa dostávajú do náhradnej starostlivosti, sa dostáva do starostlivosti biologického príbuzenstva, čiže deti sú dávané hlavne starým rodičom alebo rodinným príslušníkom. V žiadnom prípade nemôžeme hovoriť, že u nás by bolo možné deti nejakým spôsobom takto ukradnúť. Dovolím si povedať, že možno je to trošku taká prehnaná hystéria, že sa k nám začali šíriť rôzne videá zo zahraničia, kde sú srdcervúce zábery o tom, ako sú brané takéto deti, alebo sme počuli o niektorých prípadoch aj slovenských rodín, ktorým deti boli náhle takto odňaté. Jednu vec treba zdôrazniť. Ak naši slovenskí spoluobčania išli bývať do zahraničnej krajiny, musia si byť vedomí, a snáď si neboli vedomí toho, že tam platia takéto zákony a môže sa im stať, že takýmto spôsobom sociálna starostlivosť zasiahne do ich rodiny. U nás to možné nie je, ale zároveň netreba povedať, že u nás je skôr veľmi podhodnotené to, akým spôsobom môžu sociálni pracovníci prísť a postarať sa alebo zasiahnuť do života dieťaťa, ktoré je nejakým spôsobom týrané alebo trápené. Pre informáciu, u nás je približne 6 000 detí v detských domovoch. Zároveň sociálni pracovníci riešia približne 20 000 sťažností ročne na to, že sú nejaké deti týrané. Takže dostanú asi 20 000 takýchto podnetov a musia to riešiť. Ako som už povedal, celý systém je veľmi podhodnotený, takže mnohí sa tomu nedokážu venovať. Druhá skutočnosť. U nás je odňatie dieťaťa nariadené súdom. A asi viete, ako dlho trvá vydanie takéhoto rozhodnutia. Na Slovensku to nie je tak jednoduché. Naopak, sociálni pracovníci nemajú ani také kompetencie, aby mohli vstúpiť vôbec do domu. Dokonca ani len v prítomnosti polície nemôžu len tak zobrať policajta a vstúpiť do domu. Na to musia mať práve to nariadenie súdu. Skôr asi treba zdôrazniť u nás opačný extrém. Na Slovensku je mnoho detí týraných, bitých, zle vychovávaných, zle postaraných a sociálni pracovníci ani keď vedia o takých prípadoch, dokonca niekedy vedia, že deti sú priviazané reťazami o radiátor alebo že sú veľmi zanedbávané, tak nemôžu zasiahnuť do celého prípadu. V tomto by bolo naozaj potrebné dať im kompetencie, ktoré by pomohli riešiť takéto hrozné prípady, pretože štát a nepoužívame to slovo štát, ale náš národ, naša krajina, my sme povinní starať sa o to, aby sme ochránili deti pred týraním, a ktoré sú zneužívané. V tej veci sme požiadali o vyjadrenie Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, ktoré sa zaoberá takouto činnosťou a ktoré má na starosti teda sociálne veci, a vydalo naozaj vyhlásenie oficiálne, že sa nechystá zmena tohoto zákona takým spôsobom, ako je to v zahraničí. Dokonca to odobratie dieťaťa alebo veľmi rázny zásah, to sa volá invazívny zásah, taký môže nastať len pri skutočnom týraní, doslova uvediem citáciu, pri prípade ohrozenia života a zdravia dieťaťa. Takže
Ak sa toto deje v zahraničí, že tam nastalo veľmi ľahkým spôsobom, že to odobratie dieťaťa môže nastať už pri jednoduchom údaní susedom alebo pri jednoduchom podozrení nejakého pracovníka, že dieťa je nejak bité alebo zneužité, treba povedať, že tam sa to deje. Vieme o skutočných prípadoch. Niektoré skúmali aj ľudia, naši úradníci, ktorí mali takéto zahraničné prípady na starosti. Áno, jedná sa častokrát o porušovanie dohovoru o ľudských právach. Je pravdou, niektorí naši pracovníci zistili, sociálni pracovníci zistili, že v zahraničí odobraté deti v náhradných rodinách boli aj zneužívané napríklad na prostitúciu, alebo bité, alebo zanedbávané, alebo častokrát môže byť pravdou, je ťažké takúto vec dokázať a ťažko to ja môžem takto povedať, jednoducho môže byť pravdou, že by boli dokonca predané na orgány. Napríklad v Británii sa súdy v týchto veciach sú neverejné a aj pri vynesených rozsudkoch je vydaný infozákaz, čiže nemôžu o tom ani len hovoriť. V Británii sa však našiel poslanec, ktorý sa venuje a snaží sa ochraňovať alebo riešiť takéto prípady, volá sa John Hemming. Zároveň chcem povedať, že to, že sa to v zahraničí deje, si všimli aj v Európskom parlamente a parlamentné zhromaždenie Rady Európy prijalo vyhlásenie voči severským krajinám, aby v otázke odoberania detí niečo robili. Niečo podobné ako vyhlásenie ohľadne odoberania detí v severských krajinách nájdete aj na stránke Ministerstva spravodlivosti, kde je zverejnený oficiálny dokument. Chcem vám povedať, že nám na tom veľmi záleží a že využijeme chyby, ktoré sa dejú v zahraničí a využijeme ich tak, to poznanie tých chýb, aby sme u nás zabránili, aby sa nemohlo takýmto spôsobom kradnúť deti alebo odnímať a len tak. A zároveň je treba dosiahnuť, aby sme mohli pomôcť deťom, ktorých rodičia sú naozaj sociálne na veľmi nízkej úrovni, ktoré z tých detí urobia skutočne ľudí poškodených, zle vychovaných, alebo im zabránia rozvoju vlastného potenciálu, alebo ich bijú, alebo týrajú, alebo zneužívajú. Takže je dobré, ak existuje takýto váš občiansky, rodičovský záujem, ale zároveň by som vás chcel poprosiť, aby ste sa nenechávali strhávať do neodôvodnenej, ako som už povedal, hystérie, do neodôvodnených predstav o tom, čo všetko sa môže stať. Naopak, kontaktujte sa prosím s nami. Ja určite mám o túto tému záujem, ako aj moji kolegovia v hnutí Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. A ako znáte iných politikov, nech sa páči, prosím, starajte sa o túto spoločnosť. Ona je aj vo vašich rukách, aj v našich. A my už nemôžeme nechať len tak plávať. Je to tu na nás.